Je tu ďalší diel série Rondokvíz. Mám 5 životov, dve nápovedy a otázky v rytme disco. Česká rozprávka, tri oriešky pre Popolušku. 73 by som dal. Mal som si ušetriť jednu nápovedu. Preteky rok 36, 100 metrov skokoch na lyžiach. Innsbruck? Nie. Planice. Tento raz nápoveda ani nepomohla. Toto by som mal získať. Plzeňský, Karlovarský. Karlovarský. Madagaskar. Alex, Glorie, Mertigelman, Omaran, Baseball. Dobre. Rovnobežné s rovníkom, to sú rovnobežky. Bajco žltafricky. Menovateľ pod. Hore je čitateľ. Hexagon 6. Barentsovo more. To už malo byť tiché. Severné ľadovia tiché. Dáme tiché. Nie, severné ľadovia. Čierne more. To je toto červená. Na západnej fronte kľud. Hieroglyfy rozluštil. Šampuňon. Ako sa volá spravedlnosť? Piate písmeno. V. Neby to bude. Vana. Vana. Takže iba v nebi to môže byť. Fini. Dvakrát. Klesá to. Je tu 2, 4, 6. 5 voľník je 6. Hora. Plechy. Zámok. Lány orlík. Vyskúšam orlík. Sol.